80. roky Poľsko. Krajinu ovláda chudoba, nedostatok a túžba vymaniť sa z komunistického režimu. Do tejto situácie sa pod tieňom mraku z práve vybuchnutej černobylskej elektrárne v roku 1986 narodil Darius Pavel Kotvica, ktorý bude svetu neskôr známy ako eurorozparovač. Svoje detstvo a mládie prežil Darius na sídlisku Metalchem v poľskom meste Opole, približne 120 km od Ostravy. Na sídlisku, kde vyrastal, si naňho ľudia spomínajú aj po rokoch. V mladosti sa vraj celé dni potuloval medzi panelákmi v teplákovej súprave, no na nejaké zásadné problémy s ním spojené si nepamätajú. Vychovávala ho matka, ktorá, aby dieťa zaobstarala, musela tráviť veľa času v práci. Svojho otca Darius nikdy nevidel. Podľa rovesníkov bol Kotvica inteligentné dieťa, rád čítal a dokonca sa zaujímal o grécku mytológiu. V škole ho to však príliš nebavilo. Často chodil poza školu, následkom čoho mal zlé známky a všeobecne bol zaradený medzi slabších študentov. Život plynul ďalej a dospievajúci Kotvica, tak ako tisíce ďalších mladých Poliakov, odišiel približne v roku 2005 za prácou do zahraničia. Zo začiatku sa na niekoľko rokov usadil v Anglicku. Polícii sa zdá veľmi nepravdepodobné, že by tam za celé tie roky nespáchal žiaden zločin, avšak jeho prvý dokázaný stret so zákonom sa datuje až k roku 2011. Vtedy sa mal podieľať na násilnom incidente a vážne zraniť muža v Holandsku. Od tej doby to s vtedy 25-ročným Kotvicom išlo dolu vodou. Každú chvíľu žil v inom štáte Európskej únie, pracoval len príležitosne a peniaze sa snažil zarobiť najmä lúpežami a inými kriminálnymi aktivitami. Z neskoršieho vyšetrovania vyšlo najavo, že v roku 2012 sa Kotvica po nevydarenej lúpeži pokúsil zabiť obchodníka v rakúskom Salzburgu. Dariusove zločiny vyeskalovali v roku 2015, kedy už sa naplno živil kriminálnou činnosťou. Vykrádal obchody, domy a prepadával ľudí. Hneď v januári 2015 mu boli na stope nemeckí kriminalisti po tom, čo vylúpil obchod s potravinami. Rozhodol sa teda ujsť do Švédska a práve tam spáchal jeho prvú dokázanú vraždu. Darius Kotvica započal sériu vykrádania domov v švédskom Saltholmene. Polícia evidovala už niekoľko vykradnutých domov a zrejme by sa im na stole objavili aj ďalšie prípady, keby v apríli roku 2015 Kotvicu pri jednej z krádeží nepristihol majiteľ domu, 79-ročný Bo Georg Erlander. Erlander sa zrejme snažil mladého Poliaka konfrontovať, čo sa mu stalo osudným. 23. apríla ho jeho príbuzní objavili nehybne ležať v kuchyni jeho domu. Na tele mal niekoľko bodných zranení a nejavil známky života. Kotvica po tomto útoku Švédovi vykradol dom, zobral auto a okamžite vyrazil naprieč Európou. Predpokladá sa, že mal namierené priamo do Viedne, kde sa takmer okamžite pustil do ďalšej série vykrádania domov. Ak vás zaujímajú aj ďalšie príbehy z kriminálneho prostredia, ktoré napísal sám život, budem vďačný, ak kliknete na tlačidlo odoberať. Tu už nepociťoval žiadne zábrany a s očitými svedkami bol odhodlaný vysporiadať sa po svojom. 21. mája 2015 v nočných hodinách prišiel Darius Kotvica na ukradnutom bicykli k domu manželov Hintermayerovcov. Zrejme odhodlaný vraždiť, vstúpil do sídla staršieho páru, kde sa následne odohral masaker ako z hororu. 75-ročného Gerarda Hintermayera zbil a následne dobodal. Zľutovanie nemal ani s jeho 74-ročnou manželkou Ernou, ktorú ešte pred smrťou znásilnil. Na mŕtvú ženu po smrti napísal latinskú frázu tantum ergo. Po vykonaní tohto brutálneho činu prehľadal dom, odcudzil šperky, kreditné karty a auto Opel Zafira, ktoré patrilo nebohej Erne. Inteligencia, ktorou sa podľa jeho rovesníkov vyznačoval v detstve, už musela pominúť, keďže len 3 dni po vražde vyberal v okrese Gazendorf peniaze z kreditnej karty, ktorú odcudzil svojim obetiam. Mimochodom okres Gazendorf sa nachádza len 13 km od slovenských hraníc.
Polícia ho ihneď identifikovala podľa kamerových záznamov z bankomatu a stôp DNA na mieste činu. Začalo sa rozsiahle pátranie. Upovedomené boli všetky pátracie zložky a čoskoro sa im podarilo lokalitu hľadaného Poliaka stotožniť na základe jeho mobilného telefónu. 3. júna 2015 okolo 11. hodiny zadržali Dariusa Kotvicu na hlavnej vlakovej stanici v nemeckom Düsseldorfe práve vo chvíli, keď vystupoval z rýchlika. Po zadržaní sa Kotvica ihneď priznal ako k vražde páru vo Viedni, tak aj k vražde vo Švédsku. Takmer okamžite sa vyskytli dohady, či bude tento počet obetí konečný a začali sa otvárať nevyriešené prípady vražd v Anglicku, Holandsku a aj Českej republike, ktoré niesli podobný rukopis, akým sa vyznačoval práve Kotvica. Novinári písali dokonca až o desiatkách možných obetí, avšak ani teraz, po takmer 10 rokoch, som nedohľadal, že by sa im podarilo stotožniť ďalší konkrétny prípad. Na súdnych pojednávaniach tento vrah tvrdil, že vraždiť mu kázali jeho vnútorné hlasy. Dokonca priznal, že cítil radosť, keď mučil svoje nevinné a úplne náhodné obete. Psychiatri ho dôkladne vyšetrili a dospeli k záveru, že už takmer 10 rokov trpí paranoidnou schizofréniou. Súdom bol uznaný vinným z 3 vražd, avšak v dôsledku svojej duševnej choroby bol umiestnený do psychiatrickej liečebne v rakúskom Golersdorfe, kde je dodnes. To, či tzv. Eurorozparovač stojí aj za ďalšími vraždami, alebo je počet jeho obetí konečný, a takisto či ho k vraždám viedli vnútorné hlasy, alebo to je len vypočítavý zločinec, vie zrejme len on sám.